časom zažltnú. To je častý osud záclon v našich domácnostiach. My vám ale dnes dáme zo pár tipov, ako docieliť, aby vaše záclony boli opäť snehobiele. Prvou pomocou je obyčajná sóda bikarbóna. Biele, teda kedysi biele záclony vložte do bubna práčky, prisypte k ním pol pohára jedlej sódy, pridajte klasický gel na pranie na bielu bielizeň a záclony vyperte pri teplote 40 stupňov Celzia. Nezabudnite ich potom hneď zavesiť, aby sa pod vlastnou váhou ešte vlhké vyrovnali. Naše staré mamy využívali aj silu prášku do pečiva. Stačilo do lavóra k 5 litrom vody pridať 5 balíčkov práškov do pečiva, do tohto roztoku vložiť záclony, nechať pôsobiť, potom oprať bežným spôsobom a boli ako nové. Prípadne môžete použiť kyselinu citrónovú. Opäť potrebujete lavór, vodu, jeden balíček tohto pomocníka z komory a ak sú na záclone aj mastné nečistoty, pridajte aj trochu prostriedku na umývanie riadu. V tomto roztoku ponechajte záclony niekoľko hodín a potom vyperte v práčke pri maximálnej teplote vody 40 stupňov Celzia. Týmto spôsobom sa o vaše záclony môžete postarať vždy, keď zbadáte, že strácajú svoju pôvodnú bielu farbu. Aj ďalšia dvojkombinácia by sa mala postarať o prinavrátenie farby vašim záclonám. Ide o kypriaci prášok a liek tabletku s obsahom kyseliny acetylsalicylovej. Tu vhoďte do bubna k záclonám, do priehradky na predpieranie nasypte kypriaci prášok a potom pridajte aj klasický gel na pranie. Prací cyklus nastavte na jemné ručné pranie pri teplote 30 stupňov a odstreďovanie na 400 otáčok, aby sa záclony príliš nepokrčili. Nezľaknite sa, ak sa pri tomto spôsobe bielenia záclon bude v bubne tvoriť trochu viac peny. Je to v poriadku. Naše staré mamy siahali aj po citrónovej šťave, prípadne využili silu octu. Ako vidíte, máte z čoho vyberať. Spôsobov na domáce bielenie záclon je niekoľko.